Tieto paličky, ktoré vidíte na mojom druhom mobile, sú baktérie. Volajú sa Escherichia coli. A tieto baktérie sú nesmierne dôležité pre naše zdravie v hrubom čreve. Áno, sídlia v hrubom čreve a sú dôležité preto, lebo pomáhajú vytvárať ten dobrý mikrobióm hrubého čreva. Ale čo je ešte dôležitejšie, pomáhajú vytvárať vitamíny skupiny B a tiež vitamín K2, ktorý je nesmierne dôležitý pre riedenie krvi. Escherichia coli je teda domáca, prirodzená baktéria u cicavcov, medzi ktorých patríme aj my, teplokrvných cicavcov. Je to tá dobrá baktéria. A občas sa ale stane, že tá Escherichia má zlý toxín. To sú niektoré špeciálne kmene tých Escherichií a môžu spôsobovať krvavé hnačky s veľkými bolestiami brucha. Vtedy sa zisťujú také tie špecifické toxíny, ktoré produkujú niektoré, ale iba niektoré Escherichie. A druhá vec, ktorú Escherichia môže páchať, sú močové infekcie. Najčastejšie u žien. Prečo u žien? Pretože mužský penis je chránený voči konečníku vzdialenosťou aj tým, že penis je dlhší. My, ženy, máme tú močovú rúru veľmi blízko. Jednak gynekologických ciest a blízko konečníka. No a tam hrá niekoľko vecí veľmi dôležitú úlohu. Tá Escherichia coli môže vplyvom vlhkého prostredia putovať až k ústiu močovej rúry. Deje sa to, keď ženy majú nejaké zápchy, hnačky, keď majú nejaké problémy s trávením. A samozrejme staršie ženy aj po menopauze majú tú obranyschopnosť gynekologických a močových ciest zníženú, preto častejšie môžu tým trpieť. Aj panvové dno je také, hovorí sa, že padnuté, to znamená močový mechúr, aj vagína sú nižšie položené a sú oslabené, preto je nesmierne dôležité, milé ženy, aby ste po 40-ke spevňovali to panvové dno pravidelným cvičením. No a samozrejme aj zlou hygienou. Myslela som si, že to už nikdy netreba hovoriť, ale zistujem, že treba na to upozorňovať, že ženy sa musia utierať smerom dozadu, nie smerom dopredu. A veľmi ma prekvapuje, že stále toto treba opakovať. Úplne výnimočne nachádzame Escherichia coli vo výteroch z nosa alebo z hrdla. U malých detí je to prirodzené, ak si neumývajú ručky, tak môžu si zaniesť tie Escherichie aj do pusy. Ak sa to deje u dospelých, je to pre mňa trošku nepríjemné pýtať sa ľudí na dodržiavanie hygieny. Bohužiaľ musíme niekedy, prípadne na nejaké iné veci, ktoré môžu súvisieť s tým, ako sa táto baktéria z čreva dostala do ich úst a nosa. Ale čo si treba zapamätať z dnešného môjho videa? Escherichia coli je dobrá baktéria nášho čreva, len niektoré, naozaj len niektoré kmene môžu blbnúť a vytvárať zlé toxíny a hnačky a najčastejšie spôsobuje, keď je mimo čreva, infekcie močových ciest, najčastejšie u žien a tie infekcie môžu byť sprevádzané napríklad krvavým močom, pretože tak, ako som vravela, že môže spôsobovať krvavé hnačky, môže spôsobovať krvavý moč, netreba sa báť. Je to ako keby taký znak tej Escherichie coli v močových cestách, že spôsobuje krvavý moč. Treba vtedy vyhľadať lekára, lebo naozaj tam treba na to nasadiť antibiotika.